Leží na úpeti Považského Inovca medzi Trnavou a Nitrou. Prvé stopy po osídlení Hlohovca pochádzajú už z doby kamennej, zatiaľ čo prvá písomná zmienka sa datuje do 12. storočia. Mesto odvtedy prežilo tatárske vpády, turecké obliehanie či stavovské povstania. Za svoju relatívne rušnú históriu môže vďačiť najmä rieke, ktorá cezeň preteká, Váhu. Okolo nej sa v oblasti rozvinul funkčný trh a mesto mohlo spokojne rásť a prekvitať. Dnes je Hlohovec známy aj ako mesto rúží. Len málo miest na Slovensku sa môže pochváliť vyhliadkou, ako je Šianec. Odmenou za výstup do výšky 296 metrov vám bude nádherná panoráma nielen mesta, ale i celého regiónu ponad Dolnovážskú Nivu až po Malé Karpaty. Vyhliadka nesie názov od vyššie položeného kopca Šianec a obdivujú ju nielen fotografi, paraglajdisti a rodiny s deťmi, ale aj hvezdári. Dôvod je jasný, neopakovateľný výhľad. Astronómia je meritkom kultúry národa, povedal kedysi Milan Rastislav Štefánik. Nie je žiadna náhoda, že hvezdáreň a planetárium, ktoré mimochodom nájdete len necelý kilometer od mesta, pomenovali práve po našom slávnom astronómovi. Pán Petrik, aký je rozdiel medzi hvezdárňom a planetárium? Pomerne veľký, popravde, pretože hvezdáreň to je zariadenie, ktoré má prístroje, a pomocou ktorých sa dokážete pozrieť na vesmírne objekty, pokiaľ je jasno. Zatiaľ čo planetárium, a to je prístroj, ktorý vám umožní vidieť tie objekty, aj pokiaľ je zamračené, a dokáže vám sprístupniť tú nádheru síce umelým spôsobom, ale tak, aby ste sa mohli pozrieť na hviezdy, na tie vesmírne objekty, hoci aj cez deň. Pokiaľ sa skĺbi hvezdáreň s planetárium, tak ako je to u nás, tak je to ideálny spôsob, ako približiť ľuďom krásu vesmíru. Človeka viedla večná túžba poznať nie len to, čo je okolo neho tu na Zemi, ale poznať i ďaleké svety okolo nás, ktorých poslami sú práve hviezdy. My sme tu napríklad objavili splanutie jednej tzv. Symbiotickej hviezdy. Pozorujeme tu nový a supernový, ale zároveň je to ďalekohľad, ktorý je plne automatizovaný a dokáže nám umožniť aj získavať fotografie toho vesmíru, teda tých objektov, ako sú galaxie alebo hmloviny. Pohľad do vesmíru je za každým iný a jeho zákutia je najlepšie pozorovať počas jasnej noci. V Hlohovci je takých do roka skoro 200 a priamy prenos do vesmíru poskytuje hneď niekoľko ďalekohľadov. Tento ďalekohľad je už naozaj pomerne kvalitný. A ja to poviem tak, že keby ste sa pozreli na oblohu voľným okom, tak ten najvzdialenejší objekt, ktorý môžete vidieť voľným okom za jasného počasia, je galaxia v Andromede, ktorá je od nás, od slnečnej sústavy, od našej mliečnej cesty vzdialená 3 milióny svetelných rokov. Tu máme vedľa historický ďalekohľad, ktorý sprevádza našu hvezdáreň počas celého jej trvania, ale je tak kvalitný, že ho používame naďalej a používa sa predovšetkým na pozorovanie planét. O vesmír sa ľudia zaujímali od pradávna. No a čo to z astronómie, sa môžete dozvedieť aj na nedalekom Hlohovskom zámku však. Áno, je to naozaj tak. Astronómia je najstaršia veda, ktorú ľudia využívali na to, aby sa niečo o prírode dozvedeli, aby im spríjemnila život. A ja som veľmi rád, že aj na Hlohovskom zámku nám boli sprístupnené priestory, aby sme tú históriu astronomie tu dokázali ukázať. A to formou artefaktov rôznych a rozprávaní o tom, ako história astronomie prebiehala. A to je naozaj vždy zaujímavé. Ale zároveň aj napríklad formou virtuálnej reality. Takto vyzerá práve časť tej virtuálnej reality, kde vidíme, ako kedysi zámok vyzeral. A naše priestory spolu s miestnosťou, ktorú budeme mať k dispozícii, budú mať možnosť ľudia vzhľadnúť práve tou virtuálnou realitou takto, ale samozrejme aj naživo priamo tu v týchto priestoroch. Na našom území je postavených približne 20 hvezdární. Tá v Hlohovci je však jedinečná tým, že tam nájdete aj planetárium, a na to, aby ste sa ponorili do úplne iného sveta a odkrývali krásy vesmíru, nepotrebujete ani ideálne jasné počasie. Tradícia pestovania vína a vinohradníctva v okolí Hlohovca, ale aj v celej malokarpatskej oblasti je hlboko zakorenená. Pán Antonín, čím to je, že miestne vína sú také kvalitné? Je to bez pochyby lokalitou. Lokalitou, ktorá je v nábrehoch alebo blízko v rieky Váh. Je tu určitá mikroklíma, samozrejme svojim podložím pôdnym,
No a profilom, ktorý je troška rázovitejší ako možno v nižšie položených lokalitách na Slovensku. No a samozrejme je to aj spracovaním hrozna, starostlivosťou. Pochváliť sa každý rok skvelou úrodou hrozna však nie je samozrejmosť. Najmä počasia rôzni škodcovia vedia vinohradníkom narobiť poriadne vrásky na čele. My lajci rozlišujeme medzi bielým a červeným hroznom. Vy odborníci to vnímate určite inak. Určite áno. Skôr hovoríme nie červené, ale modré hrozno. Ale samozrejme výsledný produkt sú biele a červené vína. Tých odrôd, ktoré pestujeme, je viacero. U nás v tomto okolí Lovca, respektive Bojničiek, veľmi sú vhodné odrody muškatového typu Irshay Oliver, Miller Turgau. Nám sa veľmi dobre darí s odrodou ako je Tramín červený. Koniec augusta, ale najmä september a október sú mesiace, keď sa vinohrad odvďačuje vinohradníkovi za celoročnú starostlivosť. Zber hrozna a jeho následné spracovanie už patrí k čerešničkám na torte. Každý vinohrad slúži prioritne na pestovanie viniča. Ten v Bojničkách chcú okrem toho využívať aj na cykloturistiku. My v našej oblasti Pondus sa snažíme aj týmto smerom orientovať a využívať vinohrady a lokality, ktoré sú veľmi krásne, malebné. Radi by sme, aby cykloturizmus aj v našej oblasti troška naberal viac na obrátkach.